Poď, spravíme si nejaké príklady na zmenu zlomku na základný tvar. Čože? Čože, Román? Áno. Á, ďalšia radosť vo mne. Už sme si vysvetlili, ako sa to robí, takže túto len tak v rýchlosti budem robiť. 15 a 20. Oboje viem deliť 5, čiže krátim zlomok číslom 5. No a 15 deleno 5 je 3, 20 deleno 5 je 4. Čiže toto je základný tvar, lebo tieto čísla už neviem ničím ďalej deliť. Ničím spoločným. 30 a 42. Obe sú to párne čísla, pretože končí 0 a 2. Párne čísla končia 0, 2, 4, 6 a 8. Takže 30 viem deliť 2 a 42 viem deliť 2. 30 deleno 2 je 15. 42 deleno 2 je 21. Ale to viem ešte ďalej deliť. 15 viem deliť 3 a 21 viem tiež deliť 3. Musí to byť rovnaké číslo. 15 deleno 3 je 5 a 21 deleno 3 je 7. To mi nevychádza. Mohli sme urobiť aj to, že tu by sme si nedali 30 deleno 2, ale 30 deleno 6 a 42 deleno 6 a rovno by sme sa dostali k 30 deleno 6 je 5 a 42 deleno 6 je 7. A mali by sme rovno tento základný tvar. Ale niekedy to nevidíme hneď na začiatku a delíme proste postupne. Oboje je v poriadku, ale treba samozrejme vždycky skúsiť, že keď viem 2, tak viem aj 3, viem aj 6. Hej? Znaky deliteľnosti ste sa učili v 6. ročníku. Dobre, tuto si to dáme teda rovno tým najväčším číslom. 16 vieme, že je násobok 8, lebo 8x2 je 16. A 24 tiež, lebo 8x3 je 24. Čiže ako som povedal, 2 a 3. Čiže základný tvar sú 2/3. 9 a 15. Oboje viem deliť 3. 9 deleno 3 je 3. 15 deleno 3 je 5. Už nemám spoločného deliteľa, takže toto je môj výsledok. 3 a 21. Trojka sa dá deliť len jednotkou a trojkou. Čiže trojku skúsim aj 20 jednotky. No a viem, že 21 deleno 3 je 7. A 3 deleno 3 je 1. Čiže 1/7 je náš základný tvar. Vidíme sa na budúce.